Ahojte milí priatelia, pozdravuje Juraj Bača. Neviem ako u vás, ale u nás na západe sa už celkom pekne vyčasilo a je príjemne. A ja dúfam, že takto príjemne bude aj dnes večer v Kešmarku, pretože o 9. hodine tam vystúpim so svojou kapelou v rámci Street Food Festu. Ja dúfam, že si spolu zatancujeme, že si zaspievame nejaké tie duchoňovky a hlavne dúfam, že sa nám spolu spoločne s vami podarí vyčarovať dobrú náladu. Vidíme sa o 9. hodine na Street Food Feste. Ahoj!